Dokážeš si predstaviť, že Boh s veľkým B, ten, ktorý stvoril vesmír a galaxie, a ten, ktorý vybojoval skrze Ježišovu obed na kríži večný život a prístup k nemu pre teba, ten, ktorý stvoril hviezdy, ten, ktorý vzkriesil Lazara a tak ďalej, ten veľký Boh s veľkým B, že on by bol non-stop 24/7, keď chodíš, keď robíš, keď spíš, bol neustále vedľa teba. Dokážeš to predstaviť? Ten, o kom si myslíme, že je tak zaneprázdnený, že nemá na teba čas, lebo je tu toľko miliárd ľudí, na ktorých ako má svoje oči. Ale ten zázrak spočíva v tom, že Svätý Duch, Boh, tretia osoba Božej Trojice, on nielen sa niekde vznáša nad vodami, jak je to v Genesis 1, ale on je Boh prebývajúci v tebe, ale aby sme si to vedeli dobre predstaviť, je tvoj najlepší priateľ, sprevádzajúci ťa vo všetkom, čo potrebuješ.